Dobre, ide mi to. Sme v jednej štôlni, do známej. Banská Bystrinka. Tak toto tečie. Tak ja to. Stopy tu nie sú, dlho tu asi nikto nebol. Všetko padá dole. ...40 alebo 80 metrov. Do dolného Augustina. Nikdy som sa nepovedal, čo je hore. Aha. Dobre, bližšie nejdem, lebo to je nebezpečné. Vzduchu je tu dosť, kyslíka a málo CO2, oxidu uhličitého. Ale však sme v podstate iba na začiatku. Dobre.